Na rozdiel od Florencie v minulom roku sa náš tým zredukoval o 50%. Ako posledný sa doň dostal Martin Velič. Ja som to rozhodnutie prijal, bol som rád samozrejme a v tú nedeľu, tak ako každý rok, sa budem snažiť podať čo najlepší výsledok alebo výkon. Peter Velič odvádza pre tým BMC Racing fantastickú prácu, čoho výsledkom je aj zlatá medaila zo Španielska v tímovej časovke. Teraz je na rade tým Slovensko. Aj keď teda máme ten malý tím, vieme, kto je náš líder, vieme, kto by mal ten výsledok spraviť. Bratia Veličovci sú pripravení veľmi dobre. Skôr otáznik som tu ja tentokrát, že chcel som sa pripraviť veľmi dobre po Tour de France a obetoval som tomu dosť, bol som na vysokorskom sústredení. Dúfam, že som teda z toho nejako vyťažil maximum a že budem teda schopný tu niečo dokázať.